priniesla moja švagrinka na hodinku krásy a vždycky, keď mi zavolala, tak som mu slušne odmietla, že nie. A potom už mi to bolo blbé, tak teda dobre, nech už sa jej zbavím, tak nech už teda konečne príde. Ja som tak veľmi vďačná, že bola vytrvalá, pretože už aj dnes vidím, že tá vytrvalosť je veľmi dôležitá. Že ja som vôbec vtedy nevedela, čo ona vedela, čo ona pre mňa všetko má. Takže fakt som veľmi rada. No, riešila som si pigmentové škvrny, ja tomu hovorím pigmentové svetadiele, pretože boli natoľko rozsiahle, ale vtedy, keď som mala zdravotné problémy, tak to bolo také niečo, že akože bokom, že čo nebolo takáto moja priorita. Väčšine vyhádzanú bradu, vyhádzala som im bradu také tie hnízové pupáčiky pred mojimi dňami, mne trvali moje dni 8 dní, potom aj niekoľko dní potom sa mi hojili, to znamená, že peknú bradu som mala 3 až 5 dní v mesiaci a stále ten istý kolotoč a mala som pocit, že to tak má byť, že sa s tým musím zmieriť, veď akože je to tak. Až Mary Kay mi ukázala, že nie. No a keď som si teda absolvovala tú hodinku krásy, kúpila som si nejaké prípravky, za 2 dní som si išla pre ďalšie, za ďalšie 2 dní som si išla pre ďalšie a pre ďalšie. Potrebovala som ich samozrejme viac, lebo som si chcela riešiť problémy na pleti, tak mi Gabika hovorila, že vieš čo, mňa už je ľúto, že nechceš sa zaregistrovať, aby ste mala lepšie ceny, ako každá z nás chce ušetriť, nie? Tak jasné, zaregistrujem sa. Aj po ceste domov od nej som rozmýšľala, že čo mi na to povie môj manžel, že fúha, že či som sa do niečoho neupísala, lebo vtedy sa ešte podpisovali zmluvy. Tak som rozmýšľala, že či som urobila vôbec dobre, lebo som taká spontánna, taká proste... No ale zamilovávala som sa viac a viac do prípravkov, prijala som pozvanie na svoje hneď prvé školenie, Produktovú akadémiu v Bratislave. Tam bola Zuzanka Banášová práve čestnou mentorkou a jej príbeh sa mňa veľmi dotkol, preto si naozaj myslím, že tie osobné príbehy sú veľmi, veľmi kľúčové, pretože nikdy neviete, na koho, akým spôsobom zapôsobí práve ten váš príbeh. A mne sa veľmi páčilo, ako Diana Polánko povedala, že jej príbeh už bol napísaný. My chceme počuť tvoj príbeh. Že každá z nás ten príbeh má jedinečný. Takže každá z nás má naozaj veľmi dôležitý príbeh a mali by sme ho rozprávať. No a ešte, než som išla na tú Produktovú akadémiu, tak som v podstate hodinku krásy prvú svoju urobila bez toho, že by som vedela, že robiť hodinku krásy. Pretože som si pozvala kamoškov, som bola nadšená s prípravkou a pozvala som si kamošky a ukázovala som im, čo ja používam v kúpeľni. Až potom na tej produktovej akadémii som pochopila, že vlastne ja som robila hodinku krásy. A preto sa mi tak zapixovalo, veď hodinka krásy to nie je žiadna veda. To je proste len to, že ukážeš žene to, čo sama miluješ a čo sama používaš v tej kúpeľni. A keďže sa mi prostupne, chcela som sa dozvedať viac a viac samozrejme o svojej pleti, ako čo riešiť, takže som naozaj chodila poctivo na všetky školenia, vyhľadávala som si na YouTube rôzne proste, lebo ešte neboli tie vysielania dneska. Proste dneska už máme oveľa väčší prístup k tým informáciám. Kedy si sa chodilo 4-krát do roka na Produktovú akadémiu, 2-krát do roka sme mali nejaké oblastné školenie a nebolo toho toľko, jak teraz. Teraz máš proste, otvoríš si internet a máš na spústu školenie. Ale mňa to bavilo viac a viac, tak som si vyhľadávala rôzne a začala som robiť hodinky krásy naozaj veľmi aktívne, pretože moje kamošky samozrejme boli nadšené, majú maminy, majú sestry, majú sesternice, majú svoj ďalší okruh kamarátiek a ono sa mi to postupne nabalovalo a potom som si uvedomila, že mňa to tak veľmi baví. Spoznávam nové ženy, doprajem im používať to, čo má zmysel používať. Pomáham im veľakrát s ich problémom na pleti, pretože naozaj mnohé ženy riešia proste napríklad spomínané pigmentové škvrny, alebo exém, alebo proste akné, alebo čokoľvek. Pomáham im s tým sebavedomím, tým, že im pomáham vlastne akoby s ich pleťou, tak im pomáham zdvíhať sebavedomie, čo má zase ďalší vplyv na ich okolie, v ktorom sa vlastne nachádzajú, v ktorom žijú. Tak som si uvedomila, že toto je naozaj tá najkrajšia práca na svete. Že túto prácu chcem vykonávať do konca života a vlastne v januári 2019 som si povedala, že idem do DIQ. Od 1. februára som vstúpila do DIQ. Dali sme to za 3 mesiace a vlastne sme samostatným tímom od mája 2019. A ešte možno by som dala takú vsúvku, že než som prišla do Mary Kay, tak ja som naozaj predávať nevedela. Napriek tomu, že som povedala, že som predávala auta, tak ja som tam bola proste na parádu, v tom autosalóne. Ja som tam nebola nejaká, že by som vedela predávať. Ale žiadne predajné zručnosti som nevedela. Naozaj nemala. Ani komunikačné dokonca. Ja som nevedela proste, ako bola som viac ako 10 rokov žienka domáca. Bez akýchkoľvek príjmov, bez akýchkoľvek ambícií. Starala som sa o rodinu, o deti. To znamená, že moje sebavedomie bolo nie na bode 0, ale na bode mrazu. Ja keď som bola vyvolaná na tímovke, tak ja som išla skolabovať, že nepýtajte sa ma nič, pretože proste pred 15 ženami mám niečo povedať. Ja som nehučala v ušoch, mi začalo búchať srdce, ja som nevedela ani ako sa volám. Všetko som sa naučila len vďaka Mary Kay. Aj tie predajné zručnosti, pretože veci po deťoch ja som ich porozdávala. Nevedela som predávať. Zo začiatku moje prvé hodinky krásy neboli predajné, ale vytrvala som. A
A práve to, že mám tu vytrvalosť, že som vytrvala, tak postupne som sa prepracovala k tej kráľovnej osobného predaje. A dnes, ako ste videli, tie príjmy sú nádherné. A ešte plus tie provízie direktorské. Devčatá, odporúčam naozaj stať sa direktorkami, pretože je to nádherná cesta. Je to cesta proste krásy a šťastia, nadšenia, nových priateľstiev, nových proste kontaktov, nových zručností, nových vedomostí. Naozaj to, čo zažívame my v Mary Kay, ten osobnostný rozvoj a toto všetko, tak to má nesmiernu hodnotu pre mňa. Takže ďakujem veľmi pekne, ak by ste mali nejakú otázku, môžete sa pýtať, ale tak skrátke môj príbeh. Ďakujeme.